Čo všetko by mal mať podľa vás moderný smartfón? Áno, dobrú výdrž batérie, poriadny displej viditeľný aj na slnku a hlavne dobrý fotoaparát. Čo si budeme hovoriť? Nie len tieto prvky sa snažil juhokorejský výrobca Samsung dostať na novú úroveň vo svojej novej rodine Galaxy S10. My sa z nej dnes pozrieme na stredný model. Nová generácia smartfónu Galaxy S10 priťahuje pozornosť precízným spracovaním svojho celého tela. Pohľadu púta najmä jeho veľký Infinity O display s rozlíšením 2960 na 1440 bodov. Vďaka technológii dynamického mapovania farebných tónov dokáže display zobraziť obsah v živých a kontrastných farbách. Samsung Galaxy S10 má veľkosť displeja 6,1 palca. S tým, že vlastne, čo sa týka displeja, je to Dynamic AMOLED display. Tento displej má hustotu 550 bodov na palec a s tým, že je certifikovaný na HDR10+. Rýchle a bezpečné odomknutie telefónu sprostredkuje technológia ultrazvukového snímača otlačkou prstov, ktorá je zabudovaná priamo do displeja S10. Samotný displej je lemovaný len minimálnym rámikom. Vývojárom zo Samsungu sa pritom podarilo odstrániť aj rušivý element výrezu pre selfie kameru. Tá si tak našla miesto v malom otvore v pravom hornom rohu displeja. Predná selfie kamera má 10 megapixelov, má technológiu zaostrovania dual pixel a sníma obraz v 80 stupňoch. Nadšencov mobilného fotografovania a nakrúcania videí určite poteší aj zadná strana smartfónu, kde si svoje miesto našli až 3 fotoaparáty. Tie sú nastavené tak, aby sa dali využiť i pri snímaní panoramatických a skupinových záberov, či počas nakrúcania super spomalených videí v pôsobivej rýchlosti 960 snímok za sekundu. Prvý je 16 megapixelový ultraširokouhly, ktorý dokáže zachytávať vlastne až 123 stupňov. Ďalšie dve série týchto foťakov 12 megapixelových. Jeden je širokouhly, potom ten druhý 12 megapixelový je teleobjektív s dvojitým optickým zoomom. Pomerne dobre je tiež nastavená citlivosť snímacích čipov s intuitívnou automatickou clonou, ktorá sa snaží zachytiť čo najviac svetla aj v zhoršených svetelných podmienkach. Pri fotení sa netreba obávať ani roztrasených záberov. Táto kamera má optickú stabilizáciu, čo znamená, že pre konečného užívateľa tie fotky nie sú vôbec rozmazané. O dostatok energie sa postará zabudovaná batéria s kapacitou 3400 mAh. Používateľ má na výber klasický spôsob nabíjania cez USB kábel alebo o niečo pohodlnejšie bezdrôtové nabíjanie. No dokonca samotná S10 môže sama poslúžiť ako mobilná nabíjačka. Tento telefón už obsahuje reverzné nabíjanie, čo znamená, ak máte nejaké iné zariadenie, ktoré podporuje bezotýkové nabíjanie, stačí, keď položíte toto zariadenie na ten telefón a nabíja sa vlastne. Ako vidno, Samsung Galaxy S10 je všestranným mobilným nástrojom. Svojím dizajnom, výkonom a schopnosťami nielen v oblasti mobilného fotografovania by tak mohol zaujať ľudí, ktorí si potrpia na najmodernejšie technológie.